Úplne ťa chápem. Určite máš, tak ako aj ja, plné zuby podvodníkov, ktorí ťa otravujú a berú ti tvoj čas. Preto chápem, že by si im najradšej odkázal: A toto číslo si nechajte vo pamäti, lebo keď Duka vojde, z hlavy vám posílam všetky. A môže tam byť aj Herkule. Priznám sa, párkrát sa stalo aj mne, že ma otravovali v nevhodnej chvíli a bol som veľmi blízko k podobnej odpovedi. Radšej som to však nechal tak. Vieš prečo? Ak podvodníkom odpíšeš na podvodný e-mail alebo správu, a je úplne jedno čo, potvrdzuješ tým, že tvoje číslo alebo e-mail sú aktívne a funkčné. Ak sa pýtaš: Čo mám teraz ja robiť? Nič. E-mail nahlas ako spam, alebo ho jednoducho nechaj tak. Väčšinou sú útoky aj tak automatizované, čiže ti píše počítač, ktorému je úplne jedno, že mu vynadáš. Len by si ťa zapísal do databázy a mohol by si očakávať ešte viac telefonátov alebo e-mailov od podvodníkov.